Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Tí z vás, ktorí už sledujú náš kanál určitý čas, ste si určite všimli, že mám veľkú slabosť na všetko sladké, koláčiky, keksiky a rôzne podobné dobroty. Dnes si opäť nachystáme jeden veľmi dobrý koláčik, ktorý určite netreba predstavovať, a bude to jablčník. V Taliansku známy ako torta di mele. Tento koláč rozhodne nesmie chýbať na jesennom stole, takže dnes si ho ideme nachystať. Predtým ako začneme, pripomínam, nezabudnite sledovať naše sociálne siete a odoberať náš kanál Kuchyňa Pennybell, aby ste neprišli o aktualizácie z našej slovensko-talianskej kuchyne. Zoznam všetkých ingrediencií nájdete v popise pod videom. Ideme na to! A začneme rovno s prípravou cesta. Preosejeme si múku. Rovno pridáme aj prášok do pečiva. Dáme štipku soli. Môžeme sa takto pekne pohrať s múkou. Pridáme cukor. 2 vajcia. A pridáme aj maslo. Napokon nastrúhame aj kôru z citróna a z pomaranča, aby nám cesto krásne voňalo. Postačí nám tak pol na pol. A keď už máme všetky tieto úžasné prísady v miske, môžeme začať miesiť. Ja idem dnes takto klasicky, bez nástrojov. Miesiť cesto takto ručne prináša veľkú satisfakciu, ako kedysi za starých čias naše babičky miesili, lebo nemali inú možnosť. Občas nám dobre padne urobiť to aj v týchto moderných technologických časoch. A zvyšok už domiesime takto rovno na doske. Ak priatelia cestačko máme hotové, môžeme ho teraz zabaliť na chvíľočku do potravinárskej fólie. A dáme ho do chladničky zatiaľ, čo si nachystáme jablčka. Jablčka si jednoducho nakrájame a ošúpeme a následne si ich nastrúhame. Jablčka máme nastrúhané, môžeme vytiahnuť pekáčik. My sme si dnes zvolili takýto harmonický okrúhly pekáčik, tortáreň klasickú. Je už vymastená a múkou vysypaná, teraz sa ideme venovať cestu. Zatiaľ, čo sa budeme rozdeľovať naše cesto, môžeme už zapať aj rúru na 180 stupňov. Rozdelíme si ho približne na polovicu. Väčšiu polovičku dáme na spodok. Môžeme použiť valček, ale môžeme to všetko spraviť aj rukami. Urobíme to takým klasickým štýlom, takým vidieckým. Postlačame pekne prstami. Pokrieme pekne aj po bokoch. Keď už máme cestačko pekne rozložené na spodu aj po bokoch, môžeme pridať naše jablčka. Bohate posypeme škoricou. Vonia úžasne. A môžeme si nachystať aj vrchnú časť cestačka.
Ak treba, mierne pomúčime. A rozvaľkáme. Poprilepujeme po všetkých stranách. Ešte cestáčko, ktoré nám zostalo. A môžeme ísť do rúry. Pečíme pri teplote 180 stupňov približne 35 minút. A môžeme servírovať tento úžasný voňavý jablčník. A ochutnáme? Je vynikajúci. Pravá chuť jesene, ako má byť. Tak priatelia, sme na konci a vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako vám chutil dnešný jablčník, prípadne aké typy jablčníkov doma robievate. A my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!